Change your heart, look around you. Change your heart, it will astound you. I need your loving. Je to čudný pocit byť znova doma. Nechcel som sa sem už nikdy vrátiť. Ahoj Alex, čakala som ťa. Dnes ma každý očakáva. Maj trocha rešpektu k staršej pani Alex. Prepáč, starý Alex mi povedal, že ma niekam nasmeruješ. Alex, čo skoro zomriem. Chcela som ti predtým ešte ukázať chvíle, ktoré sme strávili spolu, aby si na ne nezabudol. Čo mám robiť? V meste sú ukryté 3 predmety. Každý na mieste, ku ktorému máš citovú väzbu. Prines mi ich. Kde ich mám hľadať? V tvojej kancelárii, v parku, kam si chodil s Jen a vo vašom starom byte. A čo mám hľadať? To spoznáš, keď to uvidíš. A dávaj si pozor na služobníkov strachu. Majú síce slabý zrak, ale ak ťa raz uvidia, pôjdu po tebe. Tak to ma teda povzbudilo. Dobre, prinesiem to. Mal by som ísť najskôr do parku. Je to cez ulicu, naľavo. Mal by som ísť do svojej kancelárie. Nedaleko parku som mal prenajaté coworkingové priestory. Vždy som rád čítal. Ale žiadna kniha nebola pre mňa taká dôležitá ako tá moja. Môj výskum. Do bytu som sa už nechcel vracať. Tie spomienky stále bolia. Jen sa páčil škandinávsky štýl. Chcela, aby náš byt bol hygý. Najradšej hrala na ukulele. Miloval som, keď pre mňa spievala. Už to môžem odniesť. Takže sa ti to podarilo. Prežil si to. Nebolo to jednoduché znovu sa vracať na tie miesta. Tomu verím, Alex. Avšak musela som to spraviť. Môj koniec sa blíži. Chcela som, aby si na mňa spomínal. Viem, že ti je ľúto niektorých vecí, avšak chcem,
aby si spomínal na tie pekné. Je niečo, ako ti môžem pomôcť? Nie, Alex. Sľub mi iba jedno. Budeš na mňa spomínať Sľubujem. a nezabudni. To, že ja ako stará emócia zomriem, neznamená, že ma nemôže nahradiť nová, mladá. Nájdi zasa radosť, Alex. Pokúsim sa o to. Teraz ťa pošlem k úzkosti. Myslím si, že vy dvaja máte ešte nejaké nevybavené účty. Ďakujem za všetko. Maj sa, Alex. Teraz zatvor oči a myslí na les. Predstav si šum vetra a nasleduj zvuk vody.